2 deci čerstvej pomarančovej šťavy obsahuje 3 až 5 čerstvo vytlačených pomarančov bez éčok a konzervantov. Čerstvá pomarančová šťava bez jedinej kvapky vody obsahuje vitamín C, ktorý chráni telo pred voľnými radikálmi, pomáha imunite a tiež je účinný v boji proti starnutiu. Hesperidín, ktorý pomáha k regulácii a znižovaniu krvného tlaku, zabraňuje upchávaniu ciev a redukuje riziko kardiovaskulárnych chorôb. Antioxidanty, ktoré sa podieľajú na zdravom fungovaní tela a pomáhajú v prevencii proti vzniku niektorých druhov rakoviny. Kyselinu listovú, ktorá sa podieľa na bunkovej obnove a pomáha pri ozdravných procesoch. Dráslik, ktorý telo potrebuje na správne fungovanie nervového aj svalového systému a pomáha tiež k správnej činnosti srdca. Automat na čerstvú pomarančovú šťavu vám vieme umiestniť alebo predať vo vašom výrobnom závode, čerpacej stanici, na kúpaliskách aj na mnohých iných miestach v interiéri či exteriéri. Kontaktujte nás 24 Hotpoint.